Musíš to uviesť najprv. Tak to vôbec. To budú behind the scenes. Tak to vôbec. Čo ja viem, že to pičíš. Ideme do Chorvátska, ešte ideme po Alexa práve, potom po Nika. Asi hej, ale vidno tam, že reálne, že holúrniť, takže... Vypni to! Bože, lebo ale toto vieš, koľko budem musieť strihať. Pozývame sa, keď príde Alex a potom Niko a už pôjdeme smer. Už nás vidno aspoň na pol sekundy. Smer spôj. No takže vítam sa tu v Robovom aute na ceste do Chorvátska. Tam je bol prasnej, prišiel som za kávom, ale čo tak povedal na už poriadku, na tú čakanie sa a takže ideme točiť, teším sa. Ozývame sa s Nikom. Predstavenie. Dceru čakajla. Kočka. Nakúpená, môžeme ísť. OK, let's go. OK, let's go. No? Kedy chceš, aby som šoferoval? Nikdy. Originál. Egišie gedra. Z plastu. Dobré? Dobre. Ale však sa ukludní. Ale si hluchý jak poleno. Čo ti jebe, koľko červených? Každú? Však v Budapešti majú červené vlny. Černochov. Shut the fuck up. Nie, to bude taký vtipný prestrih. Sa teším na toto ešte. Toto bude dúfam lepšie. Jak sa to volá? Toto? Kroskak. Kroskak. Megmučí. Megmučí. Došli sme. Hlasíme sa späť. Tu bývame tak kde. Čo si opýtal, Niko? Ešte som neopýtal, čo to ešte nebolo. A čo opýtaš? Ja aj opýtam 2x espresso, 1 tonik a pohára s ľadom. Výbor. Niko, nechceš natáčať? Čakaj, že najprv nej nám ukáže a potom... That's what she said! Zas mám dačo na nohy. Corona. Čo tu točím jak... Jak to hovno, ktoré si ešte nemyslel. No. Idem. A boli sme strašne na piču reštaurácii, ale akože dobré bolo. Ty pičku. Ale šalát bol drahý, ale drahé, bolo úplne drahé. Ale bolo drahé, ako sme... Was ist das? Vodka Gold Likör. Strašne nadršaný. Someone I don't really think about anything else. I'm just like focusing on one business. No longer. To je sladké. Červeno na tejto kamere. To isté robím, som taká, že... A sranda, že tu nežijú žiadne chrobaky, hady, korytnačky, neviem, dačo.
Prečo ste to uvarili? Tieto špagety sa na nešťastie nestávali, ako sa stávali ňoky cestovní, ale aj tak sú budovali sa ako socializmus. Vlastne. Boli sme ráno v obchode a ideme potom zase do obchodu. To je náš dnešný program. A pozrite, akom to je. To je dobré. Strašne pekné to je. Dobre, je to v pohode, vyzerá to na piču, ale je to zmrzlená, takže je to v pohode. Cítim sa ako súčasť prírody teraz. Teším sa, keď cezo mňa niekto prejde. Paťka, tak sa pridaj bagrovať. Yeah, boy. Grand finále. Strašne to je dobré, ale nám už teraz ťa nespáli. Tretíkrát na pláž. A few moments later. Ideme do Splitu. Netrúb na mňa. Tak vyzeráme. Kočky. Nie až také kočky. Nevieme kedy, ale ozveme sa. No, sme v centre Splitu. Išli sme busom za 3,50. Bol drahý jak hovado. Prvá vec. Druhá vec, boli tam hnusní ľudia. Zdrogovaní, slízkí, smradlaví, starí, mladí. Za 4 kusky maki dajakého veggie pičusu. Veggie, avocado, maki and cream. No, 16 €. Ja som taká, že dobre. Inak strašne tučné palmy tu majú. Čiže aha, ideme na tento Fight Night. Oni majú bokas. Vlogujem sama očividne, vždy a všade. Ale update na situáciu, sme randomnými uličkami, smrdí tu strašne rybacina a kanál a hovno a neviem, proste smrdí to tu neskutočným spôsobom. Ideme do kopca a vlastne sme na hone za nejakou normálnou reštauráciou. Traditional Dalmatian dishes. Jaký proste býva to asi. Ako ideme, tak hádam nepôjdeme do nejakého slaughterhouse. A inak, ak by ste chceli vedieť, tak Niko má strašne randomnú znalosť o veľa veciach. A proste tak... Nie, to je proste že randomná znalosť. Čakáme na jedlo, je to tu strašne blízko. pekné. Tie ceny sú také jak všade, ale možno, že dokonca lepšie ako priemer. Boli A všetko. tá reštika vyzerá brutálne na to škúto. Dali sme si pistachio. Dajakú pizzu, pravý Alex a tu je fejkový Alex. Došla nám konečne pizza, ale nie je absolútne narezaná a s týmto tupým nožikom. Som sa rozjebal na schod. Prečo? Lebo som sa tu nepozeral a už sa točia. Alex! Ahoj! Kde sú kaky nohavice? Kde sú šaty? Kde sú kaky šaty? Kde ideme? Tu je dajaký tento pičus. Oni to je strašne divné, tie bankomaty, proste, že bankomat a dajaký pičus. Šaňo. Nemá rád, keď ho volajú ľudia Šaňo. Iba Nikolás môže. Cítim zle. Poďme tuk-tukom. Volá sa Boris. Šuzi. To vlog je... Aha, Candy Shop. Teta. Tento vlog je strašne nudný. O mnoho radšej natáčam seba, jak okolie. Zipo. Netuším, čo to je, ale poznám to. Dáme foto, nedáme foto. Peaky Blinders. Aha, Butterfly Jam. To vyzerá dobre. Tu by som bola. No tak neviem, kde my sme v Riti, ale je to tu. My nie sme na koncerte. Aj tieto hodiny máme točiť. Aj tu sú hodiny. Aha. Ale láka ma. Nakúpili sme Obed. Je to náš obed. Je to náš obed. Kúpili sme vodku. Jej meno je Vigor.
aby sme... K tomu. A toto Alex nazýva humorom. A few moments later. Práve sme sa skoro rozjebali na prijazdovom, jak sa to volá? Vozíkovom žľabe. Nie, proste toto. A už nevládze. 0,0 nám ide loď a máme tam byť na 50. Fortuna. Takže máme po boat party. Aniko? Je vo vegetatívnom stave. Ale musíme japonsky. What the f***? Tak to nechaj odpávkať. Podaš to bude Zajebajte, celú dobu sedeli všetci tam a teraz to budeme vedieť. Šaňo, normálne, dojebávaš to. Hej. Poď. Chci vyťažu, ja sa do toho pravde. Napísal. To si ukradol? You know the drink churi pishikaki? No? No. You can explain me. Dobre, ideš, Niko. Tak, lúčime sa s Chorvátskom a je nám teplo. Je to smutný príbeh s skoro šťastným začiatkom, ale bolo fajn.